Martin Matúš, po zápase Dac Banská Bystrica 4-0. Krásny výsledok. Ako by si zhodnotil zápas? Tak pred zápasom sme mali takú malú dušičku. Verili sme v to, že tento zápas sa nám dneska podarí vlastne ukočírovať do víťazného konca. Cez týždeň sme tak rozprávali s chalami, že vlastne tieto tri kola, čo prídu pre nás, doma Bystrica na Mijave a doma z Nitro budú asi rozhodujúce o tej záchrane. Dali sme do toho dneska, myslím si, že úplne všetko. Brali sme fantasticky, dlho som nás nevidel takto odohrať od 1. do 90. minúty. Užívali sme si každú minútu na tom ihrisku. Navyše nám vyšiel úvod, čo je vlastne pre každé mužstvo veľmi výborné. Keď človek dá v 1. a v 5. minúte 2 góly, tak už potom chytí psychiku a veľmi dobre sa mu potom hrá. Takže bolo to vidieť fakt dneska celých 90 minút, že sme si to užívali a je to neskutočný pocit aj pri týchto divákoch, ktorí vlastne tu sú na štadióne. Bol to zámer vyletieť na súpera hneď od začiatku? Trošku sme mali taký zámer, vlastne tréner nám spomínal na začiatku, že by sme mohli pokúsiť sa 10 minút do nich agresívne vystúpiť, lebo posledné 2 zápasy, čo sme hrali vlastne proti Banskej Bystrici, tak oni nám to spravili a 2-krát sme tak dostali gól, či už doma, keď sme hrali 1-1 alebo tam tých 5-1. Takže bol to zámer vyletieť na nich, pokúsiť sa o nejaký taký väčší tlak, aby sme potom mali viacej hru vlastne na nohách. Takže vyšlo nám to. No takto, že to vyšlo prvá 5. minúta góly, to asi nikto nečakal. No ale tak sme veľmi potešení z toho, že to takto vyšlo. Ten prvý gól si strelil ty sám, ako si ho videl? No ja som iba videl, že Erik centruje a teraz som nevedel, keby včera nepršalo, tak by som si ju nechal spracovať, ale včera pršalo, tak moja prvá myseľ bola trafiť ju z prvej, aby išla iba na branu, lebo ten terén bol klský, takže vedel som, že ak ju dobre trafím, tak teoreticky Boro tam nemal šancu, to je z 10 metrov trpká strela, takže našťastie padla. Strelil si už niekedy rýchlejší gól? Bolo to presne v 51. sekunde. Akurát som o tom rozmýšľal, lebo keď som bol v Poľsku tých pár rokov, tak sa mi tam zo pár razy podarilo streliť takéto góly a sa mi zdá, že mám taký dojem, že už v 20. sekunde som tam proti Katoviciam doma strelil takýto veľmi rýchly gól, čo vlastne ešte ľudia poradne neboli na štadióne. Akurát som mapoval a mám taký dojem, že to je 20. sekunda, nie som si istý, musel by som to pozrieť a potom pohľadať. No to bola 51., takže zrejme to na Slovensku určite najrýchlejší, čo som dal, takže určite. Bol to tvoj prvý gól v sezóne, už vieš, čo bude stať? No, tak vlastne určili sme si tu nejaké pravidla pred sezónou, tak viem aj teoreticky, koľko ma to bude stať. Myslím, to bude nejaké povosenie pre chlapcov, no ale tak po dnešnom výkone veľmi rád to absolvujem. Rád ste proti tvojmu bývalému mužstvu. Je vlastne hrať proti ex-spoluhráčom nejaká extra motivácia? Poviem tak pravdu, že pre mňa to je, ja si užívam zápasy, či to je so Žilinou, ja som rodený Žilinčan, alebo to je teraz Banskou Bystricou, keď som to naposledy pôsobil, že pre mňa to sú také o mnoho emotívnejšie zápasy. Takže neviem, ako by som, no je to emotívnejšie o mnoho viac. Aký majú podiel fanúšikovia na tomto dnešnom výsledku? Strašne veľký, ale strašne veľký. Každé domáce kolo, ktoré sme tu vlastne odohrali, je pre nás niečo, čo niektorí chlapci vlastne ešte nezažívali. Ja som takúto atmosféru už zažíval v zahraničí, takže viem, o čom to je, keď ľudia stoja za hráčmi v takýchto ťažkých situáciách, lebo náš cieľ vlastne bol po tých 10 bodoch jesenných zachrániť túto lígu. No a nie je to vôbec žiadna ľahká záležitosť. Človek proste musí pracovať naplno každý zápas na dorazy z 90 minút. No a sme radi, že akorát tí ľudia vlastne nám to takto uľahčujú, lebo fakt sa vynikajúco pri tom hrá. Keď 90 minút človek počuje 4,5 tisíca ľudí skandovať, potom si to užívať, ďakovačku po zápase, fakt to sú veľmi príjemné pocity, kde človeku behajú zimomriavky po chrbte. Ako sa cítiš vlastne v Dace? Ty si tu asi jeden z mála tých, ktorí tu boli aj na jeseň a zostal si tu aj na jar. Tak je to veľmi odlišné. No, na jeseň sme tu úplne niečo iné zažívali. Bolo to proste, nechcem povedať tak, že sme tu za dres chodili do šatne alebo niečo také, no ale bolo to také, no človek nejako moc sa netešil. Bola tá situácia v klube taká, aká bola, ja to nebudem ďalej rozmaznávať. Proste prežili sme to, získali sme 10 bodov na jeseň. Rozhodli sme sa teraz, že dáme do toho celé srdce. Zmenil sa majiteľ, zmenil sa klub, zmenili sa tu všetko vlastne, takže je to úplne o niečom inom. Chalani chodia vysmiatí na tréningy, rozprávame iba o futbale, proste o tom to je nejako na jeseň, že museli sme riešiť stále iba jednu a tú istú vec. No a nie je to nič príjemného. Teraz je to super, no. Takže si to užívame, tešíme sa, vieme, že máme tu jeden cieľ, všetci, aby sme zachránili túto lígu pre Dunajskú Stredu, lebo pre tých ľudí sa to proste oplatí. Dokedy ťa viaže zmluva v Dacu? Tak ja tu mám ešte hostovanie vlastne do konca sezóny a uvidíme ešte ako čo bude. Takže ja som 2 razy vyšiel na pôročné hostovanie, takže uvidíme čo ako bude.
keď si striedal, tak v podstate diváci postali, aj aký to je pocit ísť dole z ihriska? No super pocit, nie? To hovorím o tých zimomriavkách na tom chrbte človeku, to najradšej by ani nešiel dole, ešte čakal, potriskával si s nimi, je to proste vynikajúci zážitok, kto to zažije, tak vie, o čom hovorím. Je to ťažko opísateľné, ako hovorím, táto atmosféra, čo je na tomto štadióne, je to proste 1001, to čo bolo na jeseň. A tako, niektorí chlapci nám hovorili, že dobre, že nerozumieš po maďarsky, alebo keby si to vypočul maďar ako po slovensky, tak by ťa to mrzelo. No ale tak teraz je to úplne o niečom inom, takže ja som rád, že takto to je a užívame si to. Negatívom toho, keď si išiel dole, sme videli, že si odkrývkal v podstate. Čo sa stalo? Nič, no mal som stred s hosťujúcim Davidom, alebo tak nejako ako sa volá ten chlapec, no a trošku ma prebrúsil cez obidve nôžky, takže budem si musieť dať teraz 2 dní nejakú ľadovú túto obklady a postaviť sa na nohy, lebo nás čaká vlastne už budúci týždeň dosť dôležitý zápas v Mijave. A myslíš, že dovtedy teda budeš v poriadku, hej? A myslíš, že trénera si presvedčil o tom, že máš byť v základe? Tak toto je ťažké, ako ja nikdy nehovorím o tom, že či by som mal byť v nejakom základe alebo nehrať, alebo nie. Akož mal vynikajúce zápasy zo začiatku sezóny, urobil proste hlúposť, ktorá sa stala, nikto to už neodstane sa to. Pár zápasov hral Samír, teraz som ja nastúpil, neviem, ako ja nebudem ani proti tomu, keby som náhodou nenastúpil od začiatku. Ja som rád, že som teraz momentálne v tomto klube a viem, aká tu panuje atmosféra, takže ja si to teraz momentálne užívam. Na záver sa ešte opýtam, že zvykne sa venovať gól, tak komu venuješ ty ten svoj prvý gól? Ja dnešný ten prvý gól, no pre jednu osobku a tá určite o tom vie, keď si pozrie toto na stránke Dunajskej Stredy, tak bude veľmi potešená. Ďakujem pekne a prejeme ti ešte veľa gólov. Ďakujem veľmi.